Giuseppe Verdi. Ja? A mi to tu bliká, to je z oného. Kokos, ešte aj kamufláže k tomu boli, chápu. Zrovna. Miliarda kamuflážin, no poďme na to. Vôbec netuší. Ježiš, no stoj, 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 stoj! Čo to robí? Ježiš, nerob to. Kam sa posúvaš? Inak strašná hudba do pozadia. Sice originál, ale... Pane, hnus. Povie mi niekto, kde je tá devina? 9? 9. Máme 9, dobre, základ. Našli sme správny tír, to je ešte správny národ. Giuseppe Verdi, no ukáž. Ty kokos, to je aké veľké! Čo to je? No tak toto je... Čo? Marco Polo je aké? Aha, Marco Polo je rovnaké. A počkaj, Marco Polo bolo... Tak toto mi teda povedz. Marco Polo má 406, 31 sekúnd reload, dobre, má SAPy a APčka. APček 69, dostrel 19, rýchlosť 32, hýla toto, dobre, a Giuseppe Verdi. Giuseppe Verdi, 406, to isté, 69, 19, ale má hečka a APčka, aha. A smoke. Hečka, APčka, smoke. To znamená, lol. Hečka, APčka, smoke, ale sekundárky sapové, hej. Sekundárne baterie. Poloprúbojné SAP granáty. Sapové sekundárky, to znamená hečka, APčka, smoke a sapy. Kdežto Marco Polo má hečkové. Má sapy hlavnú výzbroj. Toto, počkaj, ešte sa pozrieme na tie APčka, ale také je to rovnaké delo, asi rovnaký, ne? 13 050 citadela, 836 metrov. A Verdi má 2 na 6? Počkaj, to mám kapitána. Počkaj, nemám kapitána. Je to vylepšená, ale počkaj, nemá čo byť vylepšená. Čo? To má silnejšie APčko? Marco Polo má silnejšie APčka? To je čo za halus? 14 000 sapom. Verdi má hečka. 5736% šanca na zapálenie. Kokos. Chápeš? Tak to počkaj. Tak to budeme musieť spraviť nejako, no. Pancirovo sme na tom ako? Ukáž. Ukáž nám. To tie krásy. 32. Kompletne full čumák. 130 k prednému delu. 410. 350. Ty kokos. Veliteľská väža 370 úplne skova. Dobre. 320 odstrániť. Ostalo. Pekne. Protitorpedova 27%. A ešte sa pozrieme na tie sekundárky. 7 km sekundárky. Skúsime z toho spraviť halu, skúsime, že? Tak poďme teda, že vyradenie... A čeká sekundárok. Menšie horenie. Serme na presnosť, stále nie sú aj tak není presný, takže asi ani nemusím skúšať hrať na presnosť. Dáme tú maskovačku. A poďme sekundárky. Čo to spraví? Normálne full secondary build. Veliteľa máme Sansonetyho? Máme, no si ho prerobím. Jo, na bitevku ešte nebol, výborný, no tak poďme. APčka sapy nebudeme prevádzovať, na to sa môžeme vykašľať, sapy nezapalujú, na to sa vykašľať. Takže takto. Je hečka na sapoch ani hovno. Sekundárky, sekundárky. Spod a sme na spote 13,2, není špatné. 7 bodov. 7 bodov dáme do čoho menšie.
Toto je čo za skill? Boj zblízka. Nabíjení hlavnej batérie. Aha, v dosahu sekundárok to nepotrebujem, dobre. To som dneska komentoval zrovna a som videl, čo to je. Jeden heal navyše alebo menej ohňov? Dáme menej ohňov. No neviem, čo to spraví, kámo, ale... 10 km sekundárky. To není akože veľa. 10 km sekundárky, s tým zo zvlajko to zvyšme na 10,5 km. Hm? Ale musíme to vyskúšať. Všetci hrajú Nemcov na sekundárky, tak my zoberieme normálne Taliana na sekundárky, kámo. Alebo Itala, to bude prdel. Narujeme tomu vlajky, tak všetkého máme dosť. No, Giuseppe Verdi. Jako, prečo som to postavil na sekundárky? Neviem, ale keďže je pondelok, tak to ani zistovať nebudem, ne? Vypálen buď pán Jehus Spiritus. Á, dopomalej. 230 bitevných hlodín, kámo, tak toto je bordo. No to som strašne vedavý, či s tou loďou sa dostanem na 10 kg. On je problém sa dostať s Nemcami na 12, kámo, tak s Italom sa dostanem na 10, že by? Bolo by to možné? Zistíme, čo? Ahojte ľudia, pekný večer. Hello, hello, hello! Ježiš, ja som si dneska všetko dával jedlo, ale nie vitamines. Zabudol som na C, D a E. Čo to je? C? Čo je D? Možno sa k tomu dopracujem, ale to bude aj C. Ľudia ich tam mať na strany. Torpeda dozadaj tebe, pane. Som medzi 7 až 9, jo, dobre. No poď mi hop. Strašne ma toto zaujíma. Kokos, jaký rýchly pohyb oproti tej dote. Tutti ai posti di combattimento. A tutti combattimento? No, nehovor. Smog máme Italia. 15 sekundy. 6... Čo? Kámo, to má minutový smog tá bitevka. No. No, tak tie sekundárky možno budú mať hodne dobrý význam. To má minutu smogu. LOL, tak akože minútu vo full speede, no tak to už robí niečo, chlapce, devčatá. Minútu vo full speede, smoku a bitevka, to je hodne veľa. To je ako hodne. Ja som si možno úplne istý tým, že čo budú robiť tie granáty, popravde, keďže sme všetko vynechali na zameriavanie a v podstate ešte ten load sme nechali až na 31 sekundách. Ja som si úplne istý, že čo s tým, ale akože máme vymaxované sekundárky, tak uvidíme, čo s tým budeme robiť teda. Či je to schopné narvať akože taký bordel a demi... Lebo totižto, Neapol má sapové sekundárky a Neapol tými sapovými sekundárkami fakt doslova trhajú nemacké lode. Dobrý večer, dobrý večer, dobrý večer, priatelia, no ja vás vítam na dnešnom streame. Ahojte. Hej, Dalo, pozri ho, pána. Ďakujeme pekne, Ujo Dalo, za túto lodičku. Už som ti aj písal, aj poďakoval, aj v popise streamu si. Urobil som to na čisté sekundárky, lebo viem, že ty by si želal, aby som to zahral aj úplne hovado. Prvá hra, hej, čo som to nehral, teraz som to len zapol. Citadelen. No. Na to, že sme full sekundári a nič do presnosti, tak som strašne, strašne zvedavý. Čo to vlastne spraví? Healov máme dosť. Dedečko, kto to kliká? Akatsuki?
Paténka. Dedečko nechcem stretnúť, ja sa chcem dostať dopredu. Deskep som... Ruprecht, proti ponorkové, no tak, Jacek Pell, pardon. Je to tu, je to tu. Kámo, v Dote sú sami Rusi a tu je to sami Poliak. Normálne, ty koko, celé zle, oh, mas. Ja mám aj manuálne sekundárky, to by bola hodne veľká prdel. Poď s tou loďou. Ruprecht má... Ruprecht je devina, Ruprecht má hydro, že? No ako snažím sa tam dostať, ne, že ne? Aj sekundárky zamerané. Aj všetko zamerané. Samozrejme strelať budem asi na sietla, alebo radšej zničíme Masa a potom sietla. Asi opačne. Mas dostáva Zakatsuki, takže možno ho necháme na Brandix a prvý sekundárka, nech sa pohráme s ním. Čo to vlastne bude robiť, no už to možno už poď. Sekundárky dávaj. Il cacciatorpediniere nemico è saltato in aria. Generatore di fumo. Dáme hore letadlo, aby ho bolo vidno chlapca. Dáme mu to na sekundárky, mňa nebude vidno za chvíľu. Minútu trvajúci smoke, hoši, to je v piči normálne. Siluria prua, ricognitore distrutto. No ukáž ti sekundárky, čo to robí. Ja mám letadlo, to je. Máte pocit, že mu to robí damage? Robí mu to damage, no? No kámo, počkaj, ale mu to robí obrovitanský damage. Jakže ho není vidno? Pane Bože. No. Ty ale kým sa mi otočí to zadné delo? Rilasciata cortina fumogena. È stato cacciato il prediniere nemico. Corazzata nemica affondata. Zenkan, Yusen Kongeki Mokhyo o stei suru. No, to è. Torpediniere nemico colato a picco. La nostra squadra è in vantaggio. Nostra squadra in vantaggio. Dobre, no. Tak to sú iné halúze. To sú iné halúze, ale dobre, tak títo nemáte sú asi nejaký slabší oddiel, no ale tak dobre. Koko zále nejak ťažká strana, ako rozoberá ich to nechutným spôsobom. Tieto pomalé granáty, kým tam doletia, to budú 3 dní, ale. Hovorím. No 101 sekundárok, škoda, že Italové alebo Taliani nemajú Lutensa, to už by bola veľká sranda. No mňa hlavne zaujíma ten sekundárkový damage, akože čo to vlastne dokáže narobiť ešte. Alebo to, čo sme vlastne narobili. No zatiaľ to bolo vtipné hodne teda. Proti nám je kaktus, no ja teda dúfam, že našich tam nepozabijú, že si ešte teda dáme nejaké tie kiličky. No mám trošku problém, ale je to asi vidno, jak som ja strelal, že tí Taliani a tých delá, to je, pozri sa. Niu, nič, nikam. Sekundárky nebudú úplne, že zlá voľba možno na tej lodi. Len teda dostávať sa dopredu postupne je teda halus. No enemáci majú 2 kepy, my máme 2 kepy, na druhej strane naši kapu, takže to bude fajn, až sa k niečomu čo dostanem. Bolo by fajn vyžrať toho sietla, ako hneď by som to prijal. Hneď takto z úvodu 4. kill. No toto letí tuze krásne, inak popravde, lol. Nie, joj, to by mohlo byť moje, to je škoda. Tak, to je škoda. Tak, to je škoda. Enemáci sú zacpatí za tým Ačkom, takže... Hm.
normálne rozmýšľam nad tým, že napíšem vlastnému týmu, že prosím vás, nechajte sa zabiť, alebo ja neviem, nechoďte tam, alebo choďte tam po jednom, alebo robte niečo, aby vás zničili, pretože ja sa tam, výborne, Colorado ma počul aj na diaľku. No ja totiž to sa strašne moc potrebujem dostať niekam do fajtu a ja mám nepoužité všetky hily. Jako, ja mám odobraté HPčko, mám ja neviem koľko, 900 HPček mám dole, 1000 HPček mám dole. Jako, nič také sa mi nestalo. Ahoj, pán Čierny, hi, Mr. Black. Thomas Langa! Ďakujem, Lubko, ahoj, Thomas Langa, ďakujem ti velice pekne. Guten Abend, guten Tag. Ďakujem pekne za deinen Host. Wie geht's, Thomas? Wer bist du? Wo bist du? Čo robí ten zombard? Hello, ľudia. Jazergu, dívaj sa, overpen. To sú delá, ty vol. Ujo, Jarisi, ďakujem pekne. Happy New Year, alebo Shonra aj tebe. Hno Y, my už sme takí normálne akože povrchní, že my už to skracujeme len na 3 slova, to je písmena. My už to ani nemusíme vyslovať vlastne. Ale neviem, či to stihnem tým pomalými granátmi. No ja sa chcem dostať do toho bordelu, čo je dole, ale... nestihám, chalan zašiel. Mal tam boost, no poďme. No sme, máme Giuseppe Verdi. Tak momentálne robíme akože spanilú jazdu. Hneď sme dali prvé 3 killy, hneď len sme došli do hry a toto mi enemáci akože chcú utekať. Pomalé granáty, ja čakám, že kaktus pomalý, ale kaktusovi sa nechce. Chcem ísť na toho Dugovjorga podobne. Lebo som celú loď postavil na sekundárky. Kámo, normálne mám nafulované Giuseppe Verdi na sapové sekundárky. Strašne sa musím dotlačiť do enemákov, strašne to chcem, ale... Tí enemáci to proste robia tak strašne špatne, že oni sa nechajú vyzabíjať tými našimi. A ja sa normálne tam nedostanem. Pritom taká šupa. Alle Stationen, brauche Feuerunterstützung. Toľko dela. No fakt ja tam nedojdem. Oni proste Karolina s tým Yorkom utekajú. To je škoda, ale. To je škoda, ako toho Yorka. Kámo, chudák York, tak ako to... A ten dalo kokot. Ježiš do piče! Normálne, že by ti tam nebolo 3 metre snehu. To je hold, jo. Ja si aj torpeda nechám narvať, ale poď sem už. Generatore di fumo avviato. Ne, není vidno. Toto. All stations, concentrate fire on the target. Penetrazione confermata. Concentrate fire on the enemy warship. Ja tu sekundárku viem všetko, ale ako 10 km dosah, no. Minutový smoke, čož teda samozrejme minutový smoke je bomba jak hovado. Rilasciata cortina fumogena. Rakanie doma. Corazzata nemica distrutta. La nostra vittoria è vicina. Siluria babordo. Ako to z čoho procente mi idú torpeda? Je oni tam ešte majú nejakú srandu? O tak. Môžeme kašľať.
pacchetto veci. Abbiamo una falla nello scafo, stiamo imbarcando molta acqua. Problema risolto, signore. Ah. Allarme incendio. To tlačím dopredu tam, kde už nemám. Hovoríš. A? Nezamieril presne. Tak, poď. Toto sa ti kusak bude páčiť. Siluria babordo! Alle Stationen, melde Position eines strategischen Ziels. Siluria babordo! Siluri dritti di poppa! On mi ho zabil! Lol, to je neférové. Chápeš? On mi normálne vyžral kusak. Jaj, pane Bože. Bože môj. Mohol som mať aj kosaka, aj toho Minska. Škoda. Ale ten kosak mohol byť môj. Jako nebudem vám klamať, prvá hra s touto loďou asi není úplne špatné, že? Mohlo byť tak 8 kg, no. Jako, dobre, jako je pravda, že bol som 9 medzi sedmičkami, ale akože sapové sekundárky, no ťažká prdelo. Len 1500 expo, pardon, ja som asi nič nehral podľa tejto hry. Sorry, ako. Tá hra trvala koľko? 13 minút, no dobre, nič. No poďme, sekundárky. 60 000? 1120 granátov, to vypadne 216 sekundárok. 60 000 damage. Koľko to vychádza na... Ako není špatné asi. Karolina sekundárka mi 19 000 na 85 zásahov. Gnajská sekundárka mi 13 000 na 73 zásahov. Lepanto, to znamená, že Kagero. 17 zásahov za 9 000. York, tam bola Citadela, to sa neráta. Mas, Cietl, York. No to je ten kosak, kámo. Kosak chytil 11 zásahov za 5500. Sietl, York, všetci inak. Yorka som mohol dať dole, kosaka mi vyžrali a ešte Minz mi utiekol. Tak škoda, kokos normálne, to je fúha. Toto mohlo byť inak kilové hovado. No čo k tomu povedať, ja som to síce postavil akože for fun na sekundárky, to je pravda, ale... Čo ja viem, že by sme to stavali na dela. Rádku inak ukážem ti tú Nemecku, to si pamätám, že to chceš vidieť. To akože áno. Ja teda rozmýšľam nad tým, že ako teraz normálne mám teraz dilemu, že či keď zoberiem 200% k čomu? Na kredity, alebo k čomu to je? K expo? Dárek ešte od čo som za to dostal. Dalo to si vybavil teda, takouto vodou. Ako popravde, no ako dobre, bola to halusik, bola to prvá hra, ale